Namaste. Milí priatelia, srdečne vás vítam pri sledovaní druhej lekcie pranajamy. Na začiatku nášho spoločného cvičenia si opäť pohodlne sadnite. Zdôrazňujem, snažte sa mať krásne vystretý chrbát, či už sedíte na stoličke, na posteli, na gauči, na vozíku alebo kdekoľvek. Poprípade ľahnite si na chrbát, ako vám to bude lepšie vyhovovať. Navrhujem vám set, ktorý sa nazýva Sukhasana, jednoduchý turecký set, alebo Siddhasana, ako som vás učil minule, jednu špičku si vložíme medzi stehno a lítko, pritiahneme nohy k sebe. V každom prípade čo najlepšie vyrovnáme chrbát. Jedna z tých najzákladnejších a najdôležitejších techník, ako držať dlane a prsty, takzvaná múdra. Múdra znamená vlastne taká pečať, taký symbol, ktorý vysielame do okolia svetu a takisto aj pre svoje vedomie a podvedomie. A jedna z nich teda, tá, ako som spomínal, najznámejšia, je Jnana múdra alebo Chin múdra. A je to vlastne jednoducho spojíme špičky palcov a ukazovákov a tie ruky buď otočíme takto smerom hore alebo smerom dole. Ak ich máme otočené smerom hore, je to Jnana múdra alebo Jnana múdra, čo symbolizuje, dáva na vôkol, na známosť, že sme pripravení prijímať poznanie, učenie, že sme otvorení požehnaniu, energii a podobne. A naopak, keď otočíme tie dlane dole, je to symbolom, je to Chin múdra, je to symbolom, ktorý nám dáva impuls do podvedomia a takisto okolitému svetu, že sme uzatvorení do seba, že sa uzatvárame pred tým vonkajším prostredím a že vstupujeme do seba a že nechceme mať s tým vonkajším v úvozovkách nič spoločné. Dobre? Každý ten jeden prst v jogovej teórii je spojený s určitým elementom. Hej? Samotný palec jednak predstavuje našu vlastnú osobnosť, naše vlastné ja. Hej? A ukazovák predstavuje vyššiu realitu, vyššie vedomie, jednoducho Boha. Hej? Spojenie palec a ukazovák znamená prepojenie sa s vyššou realitou, s vyšším vedomím, inteligenciou, so samotným Bohom. Hej? To je jeden z tých významov. Hej? Ako som spomínal tie elementy, palec je element oheň, Agni v sanskrite, ukazovák je element vzduch, váju v sanskritskom jazyku, prostredník je éter alebo priestor vo vesmíre, ktorý ťažko povedať, či to je priestor, nejaká hmota alebo niečo, proste niečo, čo je vo vesmíre medzi hviezdami, éter, to je prostredný prst. Prsteník je zem, Prithvi, symbolizuje planetu Zem. A maliček, najmenší prst, je voda, Jala, hej? Podľa toho, ktorý prst s ktorým spojíme, podľa toho sa môžeme uzemniť, alebo sa môžeme pozdvihnúť ako keby do toho éteru, alebo môžeme našu myseľ a naše telo ako keby zmeniť na tekutinu pocitovo a podobne. Hej? Podľa toho, aký máme vnútorný pocit, čo je nám je bližšie, tak s tým prstom sa spájame. Hej? Okrem toho, jednotlivé tie dotyky a prekrížovanie a polohy rúk prinášajú efekt na naše myslenie, na naše zdravie a stav mysle momentálny. Na budúce si zase porozprávame o tom trošku viacej. Takže na dnešný deň dajme si prsty do tejto pozície, dlaňami hore. Sme ľudia, ktorí hľadajú a príjmajú poznanie Jnana múdra. Táto pozícia okrem iného rozvíja tú lásku k poznaniu alebo tú túžbu po pochopení, porozumení. Výborne. V každom prípade vyrovnáte čo najlepšie chrbát a niekoľkokrát si dajme techniku, ktorú sme sa učili minule. Budeme sa nadýchovať nosom a vydychovať cez zošpulené pery, Kaki múdra, pomaličky dlhý, hlboký výdych. Takže začneme tak. Oči samozrejme upriamte do jedného bodu, do obrazovky alebo kdekoľvek, na stred medzi svojím obočím a pôjdeme pomalý hlboký nádych a pomalý hlboký výdych cez zošpúlené pery ďaleko v predstave,
ako keby sme chceli sfúknuť sviečku alebo pohnúť nejakým períčkom alebo niečím v diaľke. Nádych. Kontrolovaný pomalý nádych a kontrolovaný výdych. Započúvajte sa tým vnútorným sluchom do zvuku toho svojho dychu a skúste si to pripodobňovať, ako keby ste počuli potôčik v lese, alebo šumenie oceánu, alebo šum listov v korunách stromov, ihličia. Akokoľvek vietor preháňajúci sa nad krajinou. Akokoľvek si to budete vizualizovať, skúste sa čo najlepšie sústrediť na tú predstavu toho dychu a takisto aj na zvuk, ktorý vnútorne počujete. A ešte jedenkrát. Krásny, hlboký, pokojný nádych a výdych. Táto technika nám pomáha nadobudnúť schopnosť sústredenia, stišuje mysel a upokojuje to telo. Ak aj vám trošku zle, máte taký pocit nevoľnosti, tak toto určite tú nevoľnosť rozptýli. Kedykoľvek ste nervózni, ubolení, smutní alebo v depresii, skúste si niekoľkokrát toto dýchanie. Výborne. Teraz, ak potrebujete, tak si zase to trošku telo tak rozhýbte, pekne sa vyrovnajte. Kedykoľvek vás bolia nohy, alebo chrbát, alebo niektoré časti, že už nemôžete vydržať, jednoduchý trik, jednoduchý spôsob, vypnite na chvíľočku obrazovku a potom, keď sa zase do toho dostanete, tak zase zapnite. Dobre? Ak je to možné, vydržte celú lekciu pekne v pokoji, kľudne a uvoľnene sedieť. Výborne, ideme ďalšiu techniku, ktorú sme si už minule skúšali. Pôjdeme úplný hlboký jogový dých, Dirgha pranayama. Opäť zopakujem, vydýchneme, zadržíme na chvíľočku dých, brucho vtiahneme dovnútra ako lavor a s nádychom naplňame brucho ako balón alebo ako keby džbán vodou. V tom istom nádychu prechádzame do hrude, nadvihneme prsia, nadvihneme kľúčne kosti, na chvíľočku dých zadržíme a potom pomaly, hlboko vydychujeme až do prázdnych plúc, zadržíme a potom zase nádych. Skúste si aj teraz tak zapamätať, zhruba nesnažte sa, iba to skúste sledovať, skúste si zapamätať, že aký dlhý bol ten výdych, aká dlhá bola tá zádrž, aký dlhý bol nádych a zase tá zádrž. Skúste si tak v hlave trošku odčasovať a posúdiť, že aká je asi tá vaša kapacita, tá kondícia v tomto dýchaní. Dobre? Pokračujte stále. Veľký nádych zadržte, pomalý, hlboký výdych. Pokračujte a skúste tie dýchacie cesty, ktorými vzduch prechádza, trošku stiahnuť maličko, aby ste začali vydávať vzduch. Ako som vám hovoril minule, dýchajme tichúčko, takže to ani sami nepočujeme. Skúste teraz ten dých počuť. Skúste zamerať ten svoj vnútorný sluch na ten dých a prirovnávajte si to k prameňu vody alebo prúd vzduchu. Zároveň si predstavujete, ako keby ste vdychovali svetlo a vydychovali zase zo seba von svetlo, ako keby ste vyžarovali niečo. Nádych pomaly a krásny hlboký výdych. Sústrete sa a skúste si počas toho, stále pokračujte hlboké dýchanie, iba zapojte pozornosť aj na môj hlas trošku. Skúste si predstavovať, že v tom nádychu vdychujete naozaj tú silu, tú energiu. Hej? Podľa jogy a podľa orientálnej filozofie všade okolo nás je prána, energia, ktorú či chceme alebo nechceme, do seba príjmame, ale je to mnoho a mnohokrát znásobené, zosilnené, keď si to aj v mysli priťahujeme, keď si to uvedomujeme. Hej? Táto práca s tou pozitívnou energiou, s tým vedomím je veľmi dôležitá,
Pretože tá energia, o ktorej teraz hovoríme a ktorú teraz sa snažíme ovládnuť, je energia, ktorá nie je nejakým spôsobom hmotne merateľná alebo uchopiteľná. Nedá sa chytiť ani zaznamenať v podstate ničím. Iba je následok. Následok je napríklad to, že sa cítime vitálni, že sa predĺži náš život, že cítime v sebe energiu, ale samotnú tú energiu nemôžeme nejakým spôsobom chytiť. Nemôžeme ju uchopiť. A takisto je to aj s našimi myšlienkami. Naše myšlienky, naše spomienky, naše poznanie, vlastne tá naša duchovná časť, ktorá je ešte väčšia ako tá vonkajšia, tu žiadnym spôsobom nemôžeme nejakým spôsobom ukázať. Iba jej následky, iba jej dôvody, z ktoré z nej vychádzajú, ale ináč ju nemôžeme prejaviť. Samotná tá naša duša v nás, tá životná esencia, tá sa nedá nejakým spôsobom ani zmerať, ani chytiť. Keby sme rozrezali človeka alebo nejakú živú bytosť na milión drobných častí a ešte viac, tak nikdy nenájdeme tú energiu, nikdy ju nemôžeme vidieť, nemôžeme ju uchopiť. Takisto ako je naša duchovná bytosť z materiálu, ktorý není materiálom, ktorý je proste nehmotný, astrálny alebo transcendentálny, tak isto je aj tá energia z toho istého materiálu okolo nás, že není uchopiteľná tou exaktnou vedou. Ale práve tú energiu my môžeme kontrolovať, uchopiť, riadiť, zväčšovať, teda kultivovať, alebo posúvať v sebe, alebo ňou konať pomocou našich myšlienok. Neviditeľné myšlienky dokážu priťahovať, uchopiť túto energiu. To je ten základ vlastne tej vedy. Takže nielen to samotné fyzické dýchanie, ale predovšetkým tá naša myseľ priťahuje tú energiu. A to je viera v to, že je okolo nás energia. Viera to, že máme v sebe nekonečný zdroj tej energie. A toto my priťahujeme tou vlastnou myšlienkou. Pripraviť si, vytvoriť tú silu tej myšlienky na to, aby sme dokázali tú energiu absorbovať, aby sme ju dokázali v sebe kultivovať. Takže pri tom dýchaní sa snažíme predovšetkým myšlienkou energiu priťahovať, v sebe rozširovať, ukladať a viesť, riadiť. To je tá pranajama. A to samotné dýchanie, tá fyzická časť, to, že sa zapájajú plúca, nos a podobne, tak je len spôsob, ktorý nám pomáha, aby tá myšlienka sa dovedela lepšie uvedomiť, tá myseľ. Veľmi dobre. Takže ešte dodýchnite teraz, naposledy, myslím v tomto cvičení. Potom sa trošičku pouvoľnite, ponaťahujte, keď potrebujete. A rád by som vám povedal ešte ďalšiu múdru, pozíciu prstov, rúk, ktorú používame pri pranajame, ktorá je taká veľmi bežná. A to je dhyáni múdra. Slovo dhyána znamená meditácia. Povedať o tom, čo je meditácia, je veľmi ťažké. Je to naozaj veľmi široká téma a takmer neopísateľná a veľmi jednoducho sa to popisuje ako, že rozjímajme o niečom, rozjímanie o niečom, alebo jednoducho stíšenie. Je to v podstate veľmi zúžene povedané, je to zastavenie myšlienok. Dostať sa do bezmyšlienkového stavu, niečo také, ako je medzi spánkom a bdením, tzv. Stav alfa. Proste stíšenie, nemyslenie. To je nesmierne náročné a takmer nemožné. Ale pozícia rúk, ktorá sa nazýva dhyáni múdra, nám práve ku tomuto stíšeniu, aspoň čiastočnému ukludneniu pomáha. Keď si dlaň jednej ruky dáme pod dlaň druhej, alebo tú druhú dáme na dlaň tej prvej, položíme si dlane proste na seba a špičky, konce palcov spojíme, spojíme tak, že medzi tými dlaňami a palcami vzniká taká elipsa a prsty by sme mali držať pekne v jednej rovine, aby sa tie palce nezdvíhali hore. Vtedy sa hovorí, že myseľ je rozhádzaná, je v nás rozvírená tá energia. A tak zase naopak by nemali padať dole tie palce, smerom dole, lebo vtedy zase sme nesústredení, vtedy upadáme do nejakého spánku. Čiže prsty by mali byť pekne v jednej rovine, iba špičky palcov sa dotýkajú. A tie maličkové hrany rúk sa dotýkajú podbrúška, to je miesto pod pupkom. Ruky sú blízko pri trupe a zostaneme takto s uvoľnenými ramenami. To sa nazýva dhyáni múdra. Pozícia meditácie, pomáha nám to skoncentrovať myseľ. Dobre? Dobre. Poďme teraz na ďalšiu dýchaciu techniku, ktorá má veľký význam v joge.
Ja vám navrhujem, robme ju iba kratučko a kedykoľvek vám trošku príde z toho zle, začne sa vám točiť hlava, alebo proste vám je to nepríjemné, nevoľné, tak ju buď úplne vynechajte, alebo robte ju ešte trošku miernejšie a kratšie, hej. Ak to budete praktizovať často, tak postupne sa tá schopnosť u vás veľmi rozšíri, získate tú silu z tejto techniky na plný výkon a získate aj schopnosť vydržať dlhšie a robiť to silnejšie, hej? Ale na začiatok zdôrazňujem iba symbolicky, iba trošku, hej? Keby sme to mali prirovnať k behu, k joggingu, tak je to oproti šprintu, tak je to iba jemný, ľahučký klus, dobre? Takýmto spôsobom začnite. Viem o tom, že sú rôzne školy, rôzne kurzy a rôzne metódy, kde prídu úplní začiatočníci a robia práve túto techniku veľmi rýchlo, naplno na 100% výkon a robia to niekedy až hodinu. Ľudia pritom odpadnú, ľudia pritom majú rôzne vízie, že vidia Šívu a Krišnu a mimozenšťanov a podobne a myslia si, že už sa dostali do toho osvieteného stavu a to vôbec nie je pravda, je to iba niečo, čo spôsobuje trošku také halucinácie v mysli a podľa mňa je takáto metóda, ktorá je veľmi drastická a veľmi rýchla, dosť nebezpečná pre zdravie, ale aj pre tú svoju myseľ, hej. Jogová tradícia a rozumná, vyrovnaná joga vedie ku tomu, aby sme to robili pravidelne, pokojne a mierne pomaličky pridávali. Dobre? To zdôrazňujem. Dýchame v tejto jogovej technike iba nosom, hej, nie ústami, ako tak treba z Wim Hof metóda, dýchame iba nosom, dobre? Je to technika, ktorá sa nazýva Bhastrika pranayam. Bhastrika pranayam znamená kováčské mechy, dýchacia technika kováčských mechov. Keby ste si predstavili v tých starých filmoch alebo rozprávkach, v starých dobách sa používali na rozdúchávanie ohňa také mechy, ktoré proste kováč alebo jeho pomocník držali v rukách a takýmto spôsobom rozdúchávali tie mechy, tak tá dýchacia technika je niečo podobné. Hej? Takže dýchame iba nosom, zameranie v tej mysle je na hruď, hej. Na brucho sa veľmi nesústredíme, hej, snažíme sa ho trošku izolovať, to znamená, že nehýbať bruchom, ale iba tou hornou časťou trupu, hej, hrudníkom. A je tam rovnocenný nádych aj výdych. Nádych aj výdych je rovnako dlhý, nádych aj výdych sú rovnako intenzívne, hej. Je to technika, ktorá vyzerá asi takto, zdôrazňujem, dýchame nosom, čo je tiež dôležité. Oči sú v jednom bode, nesmú blúdiť. Teraz, aj keď asi chcete vidieť, tak potom, keď to budeme praktizovať, majte oči zatvorené a sústredené do stredu medzi obočie alebo špičku svojho nosa, hej? Vyzerá to asi takto. Rovnocenný nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, aktívny nádych, aktívny výdych, aktívny nádych, rovnakou silou výdych. Dobre? Pomôcka môže byť tak, že si ruky zdvihneme tak hore, čo nám veľmi pomôže, keď nedokážeme to ovládať, tie dýchacie svaly, pôjdeme k sebe. Nádych, výdych, nádych, výdych. Dobre? Alebo jednoducho si ruky dáme ako tie kováčské mechy, ako sme držali tie mechy v rukách, tie držiaky tých mechov a robíme takto ako také kuriatko krídlami, dobre? Na začiatok by som dal teda s pomôckou tých kuracích krídelok, hej, tie kováčské mechy. Skúsime si to chvíľočku, dobre? Nebudeme to robiť dlho, teraz iba takú minútku a tí, ktorí vám trošku príde zle, točí sa hlava alebo začne byť navracanie, čokoľvek, na chvíľočku to nerobte, zastavte, potom môžete skúsiť znovu. Ak vám moje tempo nevyhovuje, tak to robte úplne kľudne pomaly. Ukážem teraz tempo pre úplného začiatočníka alebo človeka, ktorý má možno problém so závraťami alebo s tlakom. Robte to iba tak. Kto sa cíti pritom dobre, tak to robte trošku rýchlejšie, intenzívnejšie a postupne sa to snažte dosiahnuť až do rozbehnutej lokomotívy. Dobre? Tak začneme takým stredným tempom, pripravíme sa a stále pokračujte, ja vám budem pri tom rozprávať.
Snažte sa nehýbať telom. Snažte sa držať telo stále rovné. Jedine, čo pracujú, sú tie ramenné klby, lakte, hore a dole. Sústredte myseľ na svoju hruď, nádych, výdych. Pripodobnite si to k takému ľahkému klusu, behu, niekde v krásnej krajine. Nádych, výdych. Ešte chvíľočku vydržte, ak je vám to možné. Stále nádych, výdych, započúvajte sa do zvuku svojho dýchania. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. A teraz veľký nádych do plných plúc. Veľký výdych do prázdnych plúc. Veľký nádych a ešte väčší výdych. Ešte raz veľký nádych. A teraz úplný výdych do prázdnych plúc. Bradu dajte na hrudnú kosť, hlava visí, uvoľnite celé telo a nedýchajte vôbec. A zostanete takto bez dýchania, so sklonenou hlavou. Úplne uvoľnite telo, aby žiadna spotreba energie nebola. Zatvorené oči a úplne sa vyslovene nechajte vtiahnuť kam si hlboko do svojho vnútorného sveta. Ešte chvíľočku vydržte tí, ktorí môžete. Kto nie, tak nadvihnite hlavu a kľudne sa rozdýchajte. Kto môžete, ešte chvíľočku držte. A potom pomaličky všetci hlavu nadvichnime a skúste bez môjho komentára iba napodobniť to, čo ja. A potom úplne stíšte. Úplný hlboký jogový dých. Pomalý hlboký výdych. Na chvíľočku zadržte. Pomalý hlboký nádych. Najprv brucho, potom hruď. Nadvihni kľúčne kosti. Zadrž. Napriek tomu, že sa ti chce dýchať, kontrola. Pomalý hlboký výdych. Až do prázdnych plúc a na chvíľočku zadrž. Aj keď cítiš tú potrebu nutnosti dýchania, nádych pomaličky, rozpínaj brucho, rozťahuj rebra, nadvihuj hruď, kľúčne kosti, zadrž a pomalý, hlboký výdych. Tichučko, kľudne, hlboko. A ešte raz, samostatne, tak hlboko a pomaly, ako ti je príjemné možné. Nádych a hlboký, tichý výdych. Vedomý nádych a hlboký výdych. Kľudne, pokojne, bez nahlenia ešte vydýchnite. O technike, ktorú sme teraz robili, Bhastrika Pranayam, kováčské mechy, by som vám ešte rád povedal aspoň jeden, ten najdôležitejší, alebo jeden z najdôležitejších benefitov. Toto s tými krídelkami bola len pomôcka, hej. Normálne, keď si zvyknete na to, robte to iba tak, že máte ruky uvoľnené v Dhyana múdre alebo Dhyani múdre, ako vám to vyhovuje. A toto má celú radu tých výhod. To si môžete naštudovať kdekoľvek na YouTube alebo v knižnici a podobne. Je dosť materiálu o tom. Ale čo sa moc nespomína, je veľmi dôležitý benefit a to, že vo svojej hlave v mozgu máme určitý receptor, určitú zónu, ktorá nás núti dýchať. To znamená, že človek, aj keby samostatne chcel prestať dýchať, aj keby sa chcel zabiť tým, že prestane dýchať, není možné. Dokonca vieme o tom, že keď sme vo vode a vieme, že tlak vody roztrhne naše plúca, keď sa dostane voda do plúc, tak aj napriek tomu sa nadýchneme. Proste človek nemôže, keď chce zadržať ten dých. To nám riadi mozog. Táto technika Bhastrika Pranayam
prudké, rýchle dýchanie tento reflex utlmuje. To znamená, že to miesto v hlave sa trošku stíši a my nemáme takú nutnosť dýchať. Nenúti nás to dýchať a tým sme schopní urobiť potom následne ten hlboký svoj jogový dých oveľa hlbší, oveľa myslím dlhší a hlbší. Dobre? Takže toto je jedna z tých najväčších výhod, že potom následne, keď robíte hlboký jogový dých alebo iné techniky, tak to dokážete urobiť oveľa lepšie. Takisto týmto spôsobom, týmto praktizovaním, keby ste sa chceli ponárať pod vodu napríklad, hej, že vydržať čo najdlhšie pod vodu, tak predtým robte práve túto techniku, hej. A takisto vám to zlepší aj také, že potrebujete vybehnúť po schodoch, potrebujete proste získať kondíciu takú aerobnú alebo kardio, tak vám to veľmi zlepší kondíciu. Iba tým, že sedíte a týmto spôsobom dýchate, získate fantastickú kondíciu. Dobre, na dnešnú lekciu si myslím, že je to dosť ako návod. Teším sa s vami opäť na budúce a z celého srdca hlboko sa vám kláňam. Namaste.